Lechler najebal. Tu máš ty lucifuk. Aj dobre, nie? Kurva chlapi, ale ten čaj robí svoje. Ti poviem do piči. Daj Jojovi za jeden. Matko si to zdiel, že nebudeš, to ja som nedoťahoval. Toto keď nahrejeme, Tonko. Pošuaj. Poď to na motor. Nahreje. To bude iné kakao. Škala, nech je nahriata. Nacúpať. Hodina pravdy do piči. Evo X. Ešte nemám nahrievať? Môžeš. Čakáme na teba. A pekne. Neviem, čo sa zajebávaš. Teraz piči nábrň chlapi, nábrň piči. Troško potáhne. Chceš rukavice? Koľko taká diera, však tam musia potkany spávať do piče. Čin, čin.